Urobil pre nás naozaj veľa, zlepšil náš život. Chceme sa mu poďakovať. Tak nám napísala Táňa zo Spišskej Novej Vsi. Komu sa chce poďakovať, to už nám prezradí ona sama a jej priatelia. Dobrý večer, vítajte. Tak. Ako rozmýšľam, ale mám pocit, že takto početných pozývajúcich sme tu už veru dávno nemali. Tánička je hovorkyňa, ktorá nám vysvetlí, prečo sa tu zišlo toľko sympatických Rómov. Všetci ste Rómovia? Jedna je Rómka. Pardon. Ale zapadnete a zrejme sú to vaši priatelia a cítite sa medzi nimi naozaj dobre. No, toto sú milí ľudia s úsmevom na tvári a majú také oči zaujímavé, také veselé, také priateľské, príjemné a vyzerá to, že sú aj spokojní so svojím životom. Áno. Vďaka čomu a vďaka komu? Poviem vám to tak, že vďaka prvý, čo je tu náš Boh Ježiš Kristus. Všetká sláva, chvála patrí jemu a na druhom mieste je tu náš pastor, ktorý prišiel z Ostravy. Bol vyslaný ako misionár a skrze neho Boh robí strašne veľa vecí, že zmenil naše životy a dáva strašne veľa ľudí dokopy. Máme zbor, v tom zbore sú strašne veľa zázrakov. Boh uzdravuje, Boh vyslobodzuje a proste mení životy. A je tam proste láska, radosť v tom zbore. Proste sme šťastní, že sme spoznali Ježiša Krista, že ho poslal Boh pastora a jeho manželku k nám do Slovenska. Čiže váš život sa zmenil, odkedy tam máte vášho pastora. Áno. To je koľko rokov? 4 roky. 4 roky je u vás? To je priamo v Spišskej Novej Vsi? Áno, áno. Predtým ste chodili do kostola? Nie, vôbec. Nikto z vás predtým nechodil do kostola? Nie. Prišiel pastor a začali ste chodiť vďaka čomu? Ako šírila sa nejaká dobrá zvesť o ňom? Nie, to bolo tak, že prvýkrát prišiel k nám na Porač. Áno. Bola tam evangelícia vonku. Že vonku sa uskutočnilo. Áno, sme proste nevedeli. Že on prišiel za vami. Áno. Nečakal, že prídete do kostola. Nie. To bolo tak, že prišiel sem na Slovensku na Porač, lebo to bolo tak, že jeden brat zo Ostravy, Milan, povedal, že na Porači sú ľudia, ktorí potrebujú Boha. Lebo my sme tam žili ako bez Boha a nevedeli sme, čo je to, že Ježiš Kristus je živý a že zomrel za nás a z 3. dňa stal, takže prišiel pastor, začal kázať, chválili Boha, spievali, prijali sme a odvtedy sme tu. A to bolo také rýchle, alebo to trvalo, kým vlastne ste nejako akceptovali tú vieru, kým došlo k takému nejakému prerodu vo vašich srdciach, hlavách, mysliach? Áno, to bolo tak, že na začiatku boli asi možno 30-40 ľudí. Prvá služba bola u mňa doma, lebo nemali sme kde to robiť. A takto poviem, že sme to... Na prvý moment sme pocítili, že to je to práve, čo sme hľadali. A bolo vás stále viac? Áno, teraz to narastlo tak. Pán Ježiš nám dal takúto zrast, že od 30-40 ľudí sme teraz možno v zbore 1200, možno aj 1300, niekedy aj viac. A sú tam aj Rómovia, aj nerómovia. Toľko veľa vás je? Áno. Neuveriteľné. Vyzerá to ako taký malý zázrak, ale to, čo viem, tak váš život naozaj sa zmenil. Viacerí z vás žili predtým trošku inak, iným spôsobom. Ja by som vám aj mikrofón dala. Pošlite si ho, alebo vymente si ho tak medzi sebou. Prečo ste tu? Kto ste? Čo ste? A vlastne, ako ste sa zmenili? Hlavne by som chcel poďakovať pastorovi, že prišiel u nás, lebo bolo u mne taký problém, že do kostola som nechodil a som aj nečítal Bibliu. Ale pokiaľ prišiel pastor a že on nám začal vysvetľovať z Biblii, že máme čítať z Bibliu, že vlastne Boh žije, tak tým páde aj môj život sa zmenil, že som sa stal veriacim. Že verím Boha a robím to, čo kaže Biblia. Ďakujem. Áno. Ďakujem. Ja sa volám Števan, pochádzam z Markušoviec a v našej komunite bývajú 2300 Rómovia. Môj život v krátkosti asi taký bol, že
mám iba jedno dieťa s manželkou a môj život spočíval vo frajerine. Alkohol, ženy, diskotéky, zábavy a také veci. Ako náhle prišiel k nám pastor, lebo robím ako komunitný pracovník v Markušovciach a potreboval priestor, aby mohol kázať Božie slovo, Áno. tak ja som si z toho robil srandy. Ale prešlo asi týždeň a môj život definitívne sa zmenil. Ako? Lebo Boh hovorí, že ten, ktorý ma príjme, bude mať večný život. Ja môžem povedať, že chodil som do kostola, ale pritom som chodil do krčmy. Ja môžem povedať tu na obecenstvu, že bol som verný manželke. A to nie je pravda. Ak som prijal Pána, musím vám rovno pozerať do očí a vraviť pravdu pred obecenstvom. Lebo Pán Ježiš je pravda a svetlo. A to svetlo ste vyvraveli, že my máme v očiach. Ďakujem pekne. Pre mňa takisto urobil niečo Boh v mojom živote. Lebo pokiaľ som nepoznal Boha, som pil. Som nedobré veci robil. A to nebolo pekne, to sa nepáčilo. Čo je nedobré veci? Lebo viete dobre, že v tomto svete inakšie veci nevidí človek. Len piť, smlniť, alebo kradnúť, alebo čo. A ste kradli? Ja som nekradnul. Ale tie veci som robil. Ale kradnúť som nekradnul. Ale viete, čo vám poviem? Jak prišlo Božie slovo do mojho srdca, to ma zmenilo. To ma zmenilo. A ja som vďačný za to, že Boh poslal služobníka a že skrze toho služobníka, z našho pastora, urobil takých ľudí teraz, jak tu stojíme my. Že nestojíme 500, 600, ale je nás 1300, 1400. A ďalší zbor sa zaklada v Poprade. Tak z jedného človeka urobil. Lebo niekto hovorí, prečo vás nezmenili? Nikto nemohol zmeniť rómsky národ. Ale prišlo Božie slovo. A to slovo zmenilo rómsky národ. Amen. A môžeme chváliť našho Pána, Ježiša Krista a zároveň aj našho pastora. Lebo nikto nemohol zmeniť. Nikto nemohol zmeniť rómsky národ. A to každý vieme. A vy máte pocit, že toto by bola tá cesta? To je cesta, áno. Že vlastne Rómovia by takýmto spôsobom možno vedeli sa lepšie zžiť s tým spôsobom života, ako žijú bieli? Nielen Rómovia, ale všetci. Boh nešiel za Rómov na kríž, ale za všetkých. Za všetkých. Za celý národ, za celý svet. A celý svet by si mal uvedomovať, že Ježiš Kristus je cesta, život i pravda. Amen. Ja si to neviem, či až tak uvedomujem, ale snažím sa konať dobro celý život. Akceptujete ma? Áno? V poriadku. Dobre, ešte nám niekto povie, možno aj vy, dámy, ako to bolo s vami, ako sa váš život zmenil? Nech sa páči. Ja by som chcela povedať, že som vďačná veľmi Bohu za túto cirkev a chcem povedať, že Boh mi naučil ma viac milovať ľudí. A ukázal mi Pán to, že proste on sa nepozerá na ľudí, ako sú krásni, alebo na ich bohatstvo. Nepozerá sa na farbu pleti, ale pozerá sa na ich srdce. A je napísané, že podľa lásky, ktorá je medzi nami v cirkvi, spoznáme, že Ježiš Kristus je s nami. Takže ja by som chcela povedať, že ma Boh zmenil k lepšej láske a k väčšej láske. Ako často chodíte na tie bohoslúžby alebo venujete sa týmto veciam? Každú nedeľu. Každú nedeľu. No, o 10. ma začína a tak do 1:30 to máme. A to vás drží? Áno. Vôbec nemáte hriešne myšlienky? To je úžasné. My sa bojíme Boha. Myslí na takéto veci. Aha. Dobre, a ešte mi povedzte o tom vašom pastorovi, aký je to človek. Tak je to výborný človek, je to dobrý človek, má veľké srdce plné lásky, ktorú môže rozdávať všetkým ľuďom. Nielen nám, ale proste všetkých. A je to
priam poslaný človek od Boha, je to strašne požehnaný človek, pomazaný a tam všade, kde ide, všade sa ľudia obracajú k dobrému, lebo to robí Boh skrze Zrejme má neho. veľkú charizmu v sebe a vie to nejakým spôsobom aj vplývať na ľudí, že ho počúvajú. Prečo ste si povedali, že teda chcete ho pozvať sem? Tak to som vymyslela aj ja. Viete prečo? Tak to poviem, že my sme chodíme do toho zboru a tak viete, že aby sa celé Slovensko dozvedelo, že naozaj Rómovia sa môžu meniť. Že nie každý, že napríklad uvidia Róma a už začnú súdiť. Takže len preto, aby videli, že Rómovia sa naozaj zmenili, že veria v Boha a preto, že strašne máme radi pastora a jeho manželku, jeho deti sú pre nás ako rodina a oni sú proste súčasťou každej našej rodiny. Všetkej cirkvi chodíme. Poviem to takto, že sme tam asi 1300, možno sme aj viac. Takže do každej 1300 rodín oni sú súčasťou našej rodiny. A on je tiež Róm? Áno, on je Róm a ona Rómka. Iveta, manželka Iveta. Čiže možno preto vám aj rozumie lepšie? Tak neviem, či kvôli tomu, či viete to, poviem tak, že poviem len jedno a stručne, že rozumie nám preto, že je poslaný od Boha. A že robí tie veci, čo káže Biblia. Super. No, takže váš pastor je človek, ktorého stretávate každú nedeľu. Áno. A dnes výnimočne ho stretnete v iný deň. A poďme sa pozrieť teda, kde ho Janko našiel a ako to všetko prebiehalo. Pastor je každopádne pán Emil, za ktorým si ma poslala, a ktorý býva a pracuje v Spišskej Tepličke. To je niekde pri Poprade. My sme mu však telefonovali a práve teraz je na nejakej bojovej misii v Levoči. Vy ste Emil? Dobrý deň, my sme z relácie Pošta pre teba. Vy ste kedy si pôsobili v Ostrave? Áno. Áno? Zdravím vás, toto je pre vás. Nech sa páči, niekto by vás chcel vidieť. Niekto vás pozval do pošty pre teba. Kto by to mohol byť? Čo myslíte? Tak asi vím, kto. Áno, kto? Určite lidé ze společenství. Z ktorého spoločenství? Kresťanské spoločenství. Aha, odtiaľ niekto. Vy ste pastor, pokiaľ viem? Hej, som. Takže vraj pomáhate ľuďom. Toto je váš pán pastor? Áno. Áno? Aj vám? A pomáha vám? Áno. Áno, dobrý je? Áno. Vyzdravím nás. Fakt, vyzdravil vás? A už poslúchaš teraz? No super. Pán Adam, ako by sme sa dohodli? Čo by ste povedali na to, že by ste sa prišli pozrieť teda na toho človeka, čo vás pozýva? S tím není problém, myslím si, že... Budeme nakrúcať približne o týždeň v Bratislave a tam uvidíte, kto vás teda pozval. Uvidíte pána farára v telke, tešíte sa? Áno. Budete pozerať? Áno. Vy máte aké pekné ovečky, koľko ich teda máte. Dobre, veľmi pekne ďakujeme. Katka, toto je pán Emil, my sme mu obálku doručili, slúbil, že príde, takže uvidíme ho aj v štúdiu. To je on. Ďakujem moc. Ahoj, decka, čaute. Takývajte tuto. Ahoj, ahoj. Chodia aj deti do kostola? Áno, máme tam v zbore detské služby. A na tých detských službách možno tam niekedy prídu 200, niekedy 270, niekedy 300 detí. A kto sa im venuje? Takže učiteľky a pomocničky. Aha, to je super. Čiže vlastne ide to ďalej aj na tú mladšiu generáciu, čo je veľmi dôležité. Dobre, no, sympatického pastora máte? Podľa mňa by ho brali aj inde na Slovensku, určite. Fešák, milý, sympatický a hlavne vyzeralo, že je nadšený a že príde. Že nemá problém s tým. Dobre, takže viete, že sa teší a predpokladám, že aj tu je. Ešte si to overím u Janka. Janičko? Áno, Kati? No ako? Pán Emil už čaká, kedy ho zavoláme sem k nám a ja ho teraz pozývam sem do štúdia. Pán Emil! Dobrý večer. Dobrý večer, vítajte u nás, nech sa páči, sadnite si. Príjemné, že? Áno. Že vás niekto pozval sem k nám. No určite. Myslím, že to je dobrá relácia. Aj nás poznáte, aj nás pozeráte? Určite dívame sa s rodinou doma, s manželkou. A vy ste dlho na Slovensku? Tak už 4 roky, 6. A čo vás sem zavialo? Tak to je tá najlepšia správa.
Kázat evangelium o Ježíši Kristu. Aha. A predtým ste to robili v Čechách? Určitě. Ako dlho sa tomu venujete? Alebo prečo vlastne... Tak vlastně já jsem asi před 11 lety uvěřil Ježíše Krista nejenom jako toho, který je někde namalovaný, ale toho, který opravdu žije. A toho, kdo má moc opravdu měnit život. A můj život se opravdu změnil. A tak jsem vyrůstal v jedné službě vlastně v České republice v Ostravě. A potom vlastně jsme začali jezdit s touto zprávou dál a dostali jsme se i taky tady na Slovensko. A tato práce se tak rozšířila, že Boží vůle je, aby jsem byl zde a už jsme tady vlastně s rodinou a s 4 dětmi už asi 4 roky a Pán tady dělá úžasné věci. Darí sa vám vaša práca? Máte pocit, že to má zmysel? To má veľký zmysel. Vám sa daria úžasné veci? Meníte ľudí, ktorí predtým pili, možno aj kradli. Učíte ich žiť iným spôsobom. A kdybych to mohl udělat já, tak bych to hned teď dal všem, kteří mají problém s alkoholem a se vším. Ale to není naše sila, to není naše moc. Já bych nechtěl, jednou noviny o nás takto mluvili, že to všechno jsem udělal já, ale já bych nerad. Aby to bylo něco, že jsme udělali my. My tady sloužíme jako nádoby, ale to všechno pochází z vrchu. Toto je moje přesvědčení a toto kážem. A když se káže opravdu živá víra, tak potom to funguje. Lidé jsou opravdu proměňováni, lidé jsou vysvobozováni. Mnoho případů, kde lidé, znám muže, který je v naší službě a on, když začal pít, tak týden v kuse pil. Jo, to nejenom on, rodina, děti v tom neustále byli. A dnes on se nedotkne alkoholu. My jsme měli svatby, kde nebyl žádný alkohol. A to bylo prostě údiv, že prostě lidé nevěřili, že by romský národ na svatbě neměl alkohol. Ale oni říkají, fajn, my uděláme tento způsob, jaký žádá Bůh. A já tady vidím, že když Romové na Slovensku něco vezmou, tak to drží zuby nechty a oni se toho nepustí. A toto je dobrá práce. Dobrá práce. Já osobně bych byl moc rád, kdyby se začalo ukazovat něco o Romech, co je velmi dobré a co se hodně změnilo. To bych byl moc rád, protože když se dívám na televizní noviny, na všechno kolem, tak jsem trošku zklamán, že jsou neustále ukazované ty špatné věci. A já bych byl rád, kdyby někdo tak povstal a udělal takovou dobrou práci a zašel možná k těm lidem, kteří jsou opravdu změnění. A jejich domácnost se změnila, jejich životy, a to ne kvůli mně nebo kvůli mojí manželce, ale to kvůli té víře v Ježíše Krista, jako osobního Pána. Myslím si, že to, že ste tu dnes večer, je v podstate takým pozitívnym príkladom. Nie ste niekedy unavení? A víte co? Ano, ale když se podívám na ty lidi v nedělu ráno, tak to vám dá sílu, to vám dá naděj, to vám dá hlad jít dál. A jestliže vidíte někoho, kdo týden pil alkohol a potom se podíváte na něho a on je úplně jiný, tak já říkám, pojďme dál, pojďme dál, pojďme dál. A chcete ostať tu na Slovensku, alebo sa vrátite? To je jedna z věcí, protože já jsem se narodil na Slovensku, ale vyrůstal jsem v Čechách a já jsem si říkal, že toto je můj domov, tam asi zemřu, tam asi bude to místo, ale jak když se dneska dívám na tuto dobu, tak já bych nejradši zůstal a tu na Slovensku, hej? Prošel celým Slovenskem. Len čo na manželka na to povie. Mladé se mnou. Určite, taky. Mladé se mnou. Uvidíme, ak to s vami bude ďalej. Ako ste žili predtým a ako ste sa vlastne k viere dostali? Tak, to je moje svědectví, které bych chtěl říct. Já zároveň na jedné straně se za věci svého života opravdu stydím, ale na druhé straně vím, že to je ke slávě Boha, protože opravdu můj život nebyl moc dobrý. Já osobně říkám, že jsem byl lump, jsem byl člověk, který nebyl ani pro své rodiče moc nejlepším synem, anebo možná v okolí, protože dělal jsem hodně špatných věcí. Můj život neměl možná ani smysl. Co jsem si myslel, tak myslel jsem si jako mladý, dokonce jsem školu nedodělal a mnohé další věci opravdu. Stydím se za některé věci svého života, ale jednoho dne jsem se dostal k sestře po dlouhé době, po dlouhých rokách. Když jsem měl cestou vlastně do Prahy a zpátky,
tak jsme objížděli Brno a když jsme tam vlastně přijížděli, tak já jsem si vzpomněl na svoji sestru a ta už vlastně byla věřící. Nejenom tak, že věřila, ale opravdu její život. A u nás u Romů, když po dlouhé době se s někým nevidíte, tak to jsou velké hostiny, to je velké prostě přivítání všeho a alkohol teče proudem. A já jsem byl zvyklý pít, já jsem byl zvyklý kouřit, já jsem byl zvyklý krást. Já jsem byl člověk, který měl problém s policií. A když jsem přišel ke své sestře, tak vlastně jsme fajn se přivítali všechno a tak já jsem čekal tu tradici, že vlastně, že se pohostí a všechno. Oni mě pohostili, oni mi dali možná ten největší, ne možná, ale určitě ten největší poklad. Já jsem to ještě nechápal. Oni mi začali, místo toho, aby mi nalívali alkohol, tak mi začali zvěstovat, začali mi svědčit. Já jsem myslel, že moje sestra a celá rodina se zbláznili, že kam to vůbec přešli, co to je za sekta, co to je za bláznoství. Já jsem tady, neviděli jsme se dlouho, tam je švagr, tam jsou jeho děti a já chci prostě něco jiného, nemluvte mi o tom. A tento člověk ještě navíc, tak já už jsem prostě už neviděl co, tak jsem je donutil prostě, aby koupili alkohol a dostal jsem je na takové místo, které jsem chtěl já. Takový jsem kdysi byl. Těžko se o tom říká, ale... A ako to dopadlo potom? No dopadlo to správným způsobem. Víte co, ten člověk ještě se mnou sedl do auta, to, že mi nedal pokoj tam, tak potom ještě mě odvezl domů a celou cestu z Brna až do Ostravy mi zase svědčil, zase mi sloužil. A víte, on mi řekl jenom jedno slovo. Víš, člověk, až... Já jsem se dělal, že jsem hrdina, já jsem říkal, Bůh není, Bůh nepomůže, já jsem věřil jenom podle sebe. A říkal jsem si, fajn, možná někde něco je, ale mě to nepomáhá. Kdyby byl Bůh, tak mi pomůže, tak něco způsobí, udělá změnu. Nenechá to všechno tak. Ale on mi dal jenom jednu otázku, která mi vrtala celou noc hlavou. A vlastně on přímo řekl, až zemřeš, kam půjdeš, máš připravené místo. A říkám, já nepotřebuju žádné místo, až zemřu, tak zemřu. Mě prostě dají do země a konec, já už nic nevím. Jenže já jsem dělal ramena, ale když on odešel, tak ty slova o tom, že Kristus žije, o tom, že on za mě zemřel, o tom, že on trpěl za moje hříchy. Já jsem pořád dělal ramena, ale přišel čas, když on tam už nebyl a já jsem byl sám. A všechno se mi promítalo hlavou, myslí. A já jsem celou noc nespal kvůli těm slovům. Já jsem musel ráno vstát, vzal jsem manželku a my jsme šli za tím mužem, za tím švagrem. My jsme přišli k němu a já jsem řekl, fajn, já nevím, jak to mám udělat, ale já chci toho Boha, o kterém kážeš. A vlastně od toho dne, a už 11 let, jsem křesťan a děkuju Bohu za to, že on mi odpustil všechny hříchy. Za to, že můj život změnil a dal mi jiné priority a jiný směr úplně mého života. Takže ste spokojný a šťastný človek. Veľmi. A hlavne máte pocit, že váš život má zmysel. Že to, čo robíte, má veľký zmysel. No, zaujímavé. Ale vráťme sa teraz opäť k tomu, kto je za tou stenou. Ja vám budem teraz držať palce, aby to bolo pre vás príjemné, aby ste sa tomuto stretnutiu u nás v Pošte pre teba potešili. Buď požehnaný, pastor. Tak, chceli sme ti poďakovať za to, že si prišiel k nám na Slovensko, že si nám donesol Božie slova, že Boh skrze teba koná veľkú prácu a že celá cirkev ťa má strašne rada, že ste ty a tvoja manželka, že ste súčasťou našej rodiny a že máme vás strašne radi, že vás rešpektujeme a že berieme vás ako proste akože ste naša rodina a ďakujem Bohu za vás, že ste prišli sem na Slovensku, že Boh skrze vás zmenil toľko životy a ja osobne by som ti chcela poďakovať, pastor, za to, že vždy, keď som potrebovala nejakú pomoc s manželom, že bol si to ty, ako naozajstný pastier, ktorý pasie ovečky, že si mi pomohol mojej rodine a vždycky, aj tvoja manželka, keď som potrebovala nejakú radu, tak vždycky ste mi pomohli a vždycky ste sa za nami
za nás modlili a ďakujem ti mene celej cirkvi za to, že ste prišli sem na Slovensko a proste poviem to ešte raz, že ďakujem Bohu za vás, že ste prišli sem. A ďakujem aj Ostráve za to. A ďakujem aj za Ostrávu, za pastora Oskara, že proste, že vás vyslal akože sem a keby nebolo vás a Boha, neviem, či by sme tu dneska sedeli a čo by bolo s našimi životmi. Poviem ešte raz, že ďakujem a že vás máme strašne rádi. Wow, dáme stenu preč. Hej, ani nemáte slov veľa však. Ani ne. Je to asi pekný pocit? Ja tam vidím život. Takže stenu dáme preč? Stenu dáme preč. Požehnaj. Pastore, tu mám strašne rád. Aj tvoju ženu. Toda perda trala. No, vy ste to krásne povedali, že ja vidím život. A vy vlastne za každým týmto jedným človekom vidíte jeho príbeh, vidíte to, ako sa zmenil, vidíte to, čo sa s ním stalo za tie 4 roky. No, pozerám sa na vaše oči, vidím slzy, ale vidím stále to nadšenie, takéto svetlo, takú tú radosť. A chcem sa vám veľmi pekne poďakovať, že ste prišli a že ste ukázali, že aj takíto Rómovia sú na Slovensku. Veľmi pekne ďakujem. Želám vám len to najlepšie, aby sa vám darilo, aby ste boli zdraví, aby vám to vydržalo. Majte sa dobre. Ďakujem pekne a dovidenia. Dovidenia. Dovidenia.